Sme v čínskom supermarkete a začneme pochúťkami. Tak tu vidíte kačacie hlavy a hneď vedľa sú kačacie kľúčne kosti. No a na tejto miske je kačacia hlava, ktorá je rozdelená na dve polovice, čiže krásne vidíme do jej vnútra. Je to pripravené na priamu konzumáciu. Toto sú rozsekané prasacie uši a tu ich vidíte v celku, hneď vedľa prasacej hlavy. A takto chodíme vlastne po čínskych supermarketoch s aplikáciou, vďaka ktorej si prekladáme, že čo vlastne nakupujeme. Napríklad tu sú kačacie jazyky, avšak tá aplikácia niekedy prekladá dosť zvláštne, pretože tu nám povedala, že to bol zápach z úst. No a končíme v oddelení rýb. Ak má niekto rád ryby, tak tu by si naozaj prišiel na svoje, lebo ich tu majú veľké množstvo, rôzne druhy. A okrem rýb sú tu aj krevety, sú tu chobotnice a samozrejme aj nejaké morské riasy, ktoré vidíme tu na konci.